Čaute ľudia, moje meno je Night a vítam vás u prvého videa z Minecraftu a dneska chcem natáčať s mojím hosťom Clary. Ahoj Clary. Ahojte. Ideme točiť Minecraft, Survival a bude to ako let's play. Multiplayer. Áno, multiplayer Minecraft. Aký dáme na to? YouTube? Dáme YouTube. Veď to máš úplne jedno, aký názov dáš. Budeme hrať na normal, zapneme si cheats, ale nie, robím si sa. Do popisku videa potom dostanete Seed. Áno, seed, že vždycky sú tam nejaké čísla, no tak aby ste mali... Len pozor na to, chcel by som vás len upozorniť, že my hráme na tablete a na telefóne, takže neťukáte do počítača, lebo vám to vypíše niečo, proste vám to vytvorí iný svet. Áno. A hráme na verzii... Najnovšia verzia telefónu 1016 sa mi zdá, áno. Je tu aj End a wow. Budeme sa snažiť dostať do Endu aj do Nedru. No jasne. Počkaj chvíľku. Ale tak rýchlo, lebo musíš rýchlo. Čo sa stalo? Dobre, som tu. Ja zatiaľ natáčam drevo. Budeme mať asi dom blízko spawnu, lebo vieš to. Ale ja by som najprv chcela ísť preskúmavať. Ty neťaž drevo, ja ti dám, aby si, alebo tak keď chceš, môžeš. Treba najprv ísť preskúmavať a potom si vyrobiť kompas a vrátiť sa na spawn. Jasne, lebo to je náhodou pekne. Wow, super, to je veľa piesku. A tam sú sugarcany. Kde si? Ja sekám drevo, ale potom, keby ste chceli vedieť, no tak ja som Nightová kamarátka a zavolal si ma sem, lebo poznám Minecraft, no. A nechcem točiť zase sám. Možno bude aj samotný let's play, ale to uvidím, lebo poznáte nahranie na YouTube a ešte akože tá Wi-Fi na to. A uvidíme, že ako budem stíhať ja, lebo mávam tréningy po večeroch a nemávame niekedy čas, no tak uvidíme. Videa vyjdú väčšinou cez víkend, alebo keď vlastne neviem. Proste keď budeme spolu a keď dokážeme natočiť to video. A keď bude... si kde? Ja som na spavne. Ja som tu. Dobre. Vyrobím drevené... Nie, poď, nemusíš zatiaľ nič vyrábať, pôjdeme. Dobre, ja som premenil drevo. Vieš, že bolo lepšie. Zoberieme tie sugarcany. Kde tam idem? Tak choď prosím ťa pre nich. Jaskyňa pod vodou. Fakt? To fakt? To som nikdy, nie že nikdy, ale do tej jaskyne tam pôjdeme. Kde? Ja ti ukážem, keď prídeme. Wow, dobre. Zabijam kravu. Vidím. Neviem, či to je ona, ale dobré. Akože celkom fajné jazero. Alebo takéto tak povieme rieka. Moc? Čo? Zabíjaš nejakú kravu? Nie. Snažím sa dostať von, dobre. Zoberiem si sugarcane. No jasne, to treba. Musím pestovať. Hlavne na enchant. Toto myslíš, že budeme... Všetko to musíme brať. No zober. Všetko berú domu. Nekopíruj. Kopírujem. Prosím ťa, zostaňme radšej pri sebe, lebo nechcel by som sa strátiť akože na čom prvom svete. Áno, my sme skúšali predtým, to sme netočili, že ako nám to spolu pôjde a taký prúser bol, že sme sa strátili medzi sebou. A nie je to dobré, keď sa strátime. To nie je dobré. Počkaj, strašne to je debil. Blbo položené. Nenadávaj. Nenadávam, ja som mala dieťatko. A nenadávajte nám v komentároch, lebo proste my to nemáme radi. A toto je náš prvý diel z Minecraftu. Prvý let's play, prvé video, všetko prvé. Hlavne to nie je Čakáme aspoň nejaké pozitívne ohlasy a nedávajte nám prosím dislajky. No a môžete nám napísať, aký chcete dom. Ale aj tak dom bude až v nejakom 5. Najviac v 5. dieli, lebo najprv treba si naťažiť suroviny. Ja vždycky hľadám... Do jaskyne, no. Také diamanty.
tuto night on vždycky, Ja vždycky začínam domov. áno, ale potom máš to blbé, lebo budeš potrebovať, Ježiš, toto je strašné. hráme bez cheatov, tak to sme aj povedali, ale existuje taký program, že Minecraft PE Master, ale nepoužívame ho. To má táto, to mám stavené už. Ja to mám stiahnuté, ale ja to nepoužívam. No jasné. Veď ja to tiež nepoužívam. Ideš sem do jaskyne, tuto hore? Jasné. Mám zatiaľ len drevený konobeč, ale mám 12 uhlia. Ja mám 14. Ovca. Koľko máš vlny? Zabila si niečo už? Mám 3 mesa a 1 jablko. No zombie, zgagnete si. Super, mám jednu veľmi. Dobre, budeme potrebovať viac. Ale 6. hráme na normál, nie sme srany. Ale mne sa vôbec neobývajú srdíčko. Počkaj, ja sa proste to pozerám. Počujem zombíka. Setting. Jasné, ja ho počujem, ale... Je, keby ho niekto zabíjal. Bude možno na svetle. Už máš crafting? No. Ja. Hej, neber mi to, to je moje kamenie. Ja chcem len vyleť práve tam. Ježiš modern. Zase neviem vyskočiť. Čo si urobím kamenie? Pamätáš? Čo? Som nevedel raz vyskočiť. Prosím ťa, nič ten crafting. A ja si idem vyrobiť kamenný krumpáč. Stone X a stone lopatu, lebo meč si na začiatku... Ja si nerobím nikdy meč, ja zabijam sekerou, mne to je lepšie. Ale akože robím si. Chceš uhlie? Vyrobíš nejaké toto, vieš? Ale veď netreba počkať. Ja si niečo len nastavím, vydržš. Blbé tlačítko. Ježiš, Marie zase uhlie. Ježiš, to je jaké šitné jaskyňa. Veď to nie je ani jaskyňa. Ale mám uhlie, dobre? Ja budem taký stavač, ťažič a ona bude... Práve, že ja budem ťažiť. Ja som skôr dobrý na redstone. Akože nie som majster, ale viem napríklad postaviť pistonové dvere. To všetko má od Petra. Ne. To som sa naučil. Áno, ale to som sa naučil aj sám. Hlavne budú chodiť aj tutoriály, ale to budem natáčať sám, ale niekto bude v tom pomáhať. Možno táto Klary. Neviem, kde to je, nastavím si to potom za kamerou. Čo si chcela nastaviť jas? Áno. Tu je jaskyňa! Už vidíme zombíka a skeletona! Pomoc! Katka, poď sem! Klary, ja umieram! Klary! Bože môj, zombík, skekni, zombík. Zomrel si či nie? Ešte ne. Tak nezomieraj. To je zomboň. Ja som ho priviehol do vody. Zgagnáte svoj. Tak umrel. Prejdi cez tú jaskyňu, ne? A tam je... Skeleton. Vidíš to? Ja som ti hovoril. Ale nechcem byť ďalší. Ja som ti to hovoril. Počkaj, ja si idem vyrobiť točky a rýchlo to tam pôjdem Pozor! Ja viem. Nejaké meso aspoň. Počkaj, rýchlo vyrobím torčky, jasné? A ja mám nejaké. Ja si rýchlo vyrobím nejaké. Ajaj, skeleton, pozor. Ide po mne? Nie, strieľa. Jo, dobre. To je dobré ešte. Netrafí. Trafil ťa, umrel si? Nie. Čo? Regenerujem sa. Shit. Umrel? Ja som ho zabila. Dobre. Jasne. Čiže si ešte vyrobím točky. Braň ma. Ježiš, creeper! Katka! Klary. Prepáčte, ja volám niekedy Katka, lebo tak sa volala minule. Dori. Katka, umrel! Dobre, žijem. Ďalší zomboň. Umri. Katka je moje stredné meno. Ale mám radšej, keď ma niekto volá Klary. Dobre, ja som na konci jaskyne už činžení. Ale potom tam je ešte tá druhá, vieš. Uhlie treba. Viem, ja ho chcem zobrať on. Prosím ťa, nevolaj ma Katka, mne sa to meno vôbec nepáči. Ani mne. Tak ja som tak zvyknutý. Ale krajšie určite Klary, to poznáte. Lebo ja som volala Katka, keď sme hrali iné videá, bo chcela si zmeniť také meno, ale tak nakoniec meno. To poznáte. Lebo akože naši rodičia nás učili, že sa musíme volať musíme nás volať našimi menami. No. Ale ja som dostala 2 a oni vybrali, že budeme ťa volať Katka. A
A ja... Poď do tej druhej jaskyne. Poď do tej druhej jaskyne, vieš, ktorú myslím. Tá druhá chodba? Áno. No, tam som. Koľko máš levelov? Ja 3. Keď ešte raz povieš. Katka. Tak dobre, sorry, no. Uhlie, na tebou, Ja nevidíš? viem. Dobrý začiatok. Akože, Trebalo by iron. ja mám strašne málo, ja mám 3 hungry dole. Akože, chceš? Ja mám meso. No, ja mám zombičie. Tu máš kráľovské. Netreba zatiaľ, akože, Ja mám ešte jablko. Najed sa, aby sa ti zregenerovali srdíčka. ja mám všetky Si nechaj aspoň to meso. ty. A ja mám ešte aj tak jednu zo štípu. Z... No ovce. poď za mnou. Ja idem. Ovce. Koľko? 2. To budeme mať na jednu posteľ zatiaľ. No, počkaj. Jedna ešte vyrastie, nezabíjaj tú malú, prosím ťa. Nezabijem. Ale veď ju nechajme tak, poď, ideme ďalej. Akože Čiasky máme. Alebo toto stále. Poďme radšej. Pekný západ slnka. Tam sú extrém hrozná. Západ slnka. Dobre. Ja rád stávam cez noc vonku. Tak potom do tej skaly. Tam je nejaká krava. Ja by som sa práve ešte teraz, keď Nie, zapadá to je slnko, poďme sa zakopať. A Ale- zastavíme na chvíľu. Ináč tuto na tablete a na mobile je ťažšie ovládanie, jak na normálnom. Jasné. Takže keď budeme chcieť sa videom, tak musíme otvoriť lištu. Takže to tam budete ešte vidieť, nezavádzaj. Dobre. A môžeme sa zraniť. To je fakt, to už mám bukla. Nie, ja som to. Nie, lebo máme to zapnuté. Ešte nevypli sme si to. To je jedno. Dobre, to nám stačí. Počkaj, položím si karty. Nie, nemusíš nič položiť, veď počkajme My to tu stopneme, akože zastavíme a potom sa vrátime a dúfame akože, že to nepokazíme. No, takže ideme. Čaute zatiaľ. Takže ahoj, musel som stopnúť. Museli sme to stopnúť, lebo prešla noc, ako určite ste čuli. Tak teraz ideme pokračovať ďalej. Tu sme niekde ďalej prasatá. Ježiš, prepáč. Nebehni mi tam. Dobre, ale ja chcem niečo zabiť. To prasa je moje, prosím. Bambus. Zober ho, ty už máš nejaké, ale sme nemali plný inventár. Tie stromy sa mi páči. Nebudeme už asi dlho natáčať, lebo ja mám dosť vybitý mobil. A Už natáčame dosť, ako 10 minút určite prešlo. Netuším. No tak ideme ďalej. Často preskúmame, potom... Ja by som podľa mňa, keby ste pozerali, tam je nejaká naskyňa, poď za mnou. nehodnote nás až tak prísne. Lebo keby ste pozerali aj staršie videá teraz známych youtuberov ako Gogo, Pedro, alebo niečo také, Jak víc, čo som našiel. tak by ste určite videli, že tiež oni majú takéto Čo to došlo? začiatky. To je nič. Že? To je celý. Hej, akože ja som videl od Goga veľa videí, aj prvé video. Dáš mi tu tekvicu, prosím ťa, aby sme mali plné ten inventár. Ale nie takto, nič mi nastaví. Ty ju mám. Koľko mám? 5 tekvic, to je dosť. No poďme do... Ešte tu je jedna. Ježišmaria. Ešte tu je. Kolári. Čo? Ja som ti povedala, že ma nemáš tak volať. Tak zabiješ to prasa, prosím ťa? Áno. To je nejaká jaskyňa. Strašne rýchlo sa mi míňal Hungerbary. Počkaj, ja hľadám. Tu je tá jaskyňa, som myslela. To je jaskyňa? Hoc. To je jaskyňa. Dobre, máš pravdu. Ale je tam uhlie. Ale veď uhlie máme dosť. Ja mám 40. Sorry, ja som mám Ja ťuko. mám 2,5 srdíčka. Ja mám 4, ja sa radšej najem. Ja som si práve doplnila. Mali by sme si to vypiec. A mali. Dáme. Dáme nejaké jaskyňa. No. Vidíš to? Zobač do... Natáčame to. Toto video natáčame 31. decembra, aj keď na YouTube Silvester, no. toto pôjde trošku neskôr, určite. Nie, tu dneska hneď vyhodíme hore, to... Neboj sa. Ja sa to postavím.
Ja idem do tej spodnej. Poď za mnou. Prosím ťa. Ja pôjdem do tej hornej. Máme sestra. Na teba sestra tu. Mám iron. Ja chcem aj ron. Tak poď sem. Mám 2. A tu je Dole. 2 ťažička. No, hovorím, že 2 ťažička. Akože Potom. nechcel by som si vyrábať ironové brnenie, lebo vieš. Ináč, Ja mám tu srdečka. ako poznať, dúfam, že nám nebudete dávať ježiš voda. Dislajky za to, že tu Poď. bude Night hrávať, lebo ja ako poznám, tak určite budem. Počkaj, si vypečiem meso. Aké? Tak pekne. Neviem, keď to kravie, čo si mi dala a Mám prasačie. tiež to Ja už idem do tej hornej. Ale tu prosím nie je ťa, počkaj tu. To je nie jaskyňa. Čo to je? To mám taká prehlbina. Áno. Strašne rýchlo nemali by sme už asi behať. Ja Našiel som... som ďalšiu. Čo? Jaskyňu. Ale tak poď sem, prosím ťa. Oh my god. Čo? Dobrá je. No, poď do tej hornej. Počkaj, ja potrebujem, aby sa mi vypiekol posledné meso, ja sa chcem nájsť, lebo ja som strašne hladný. OK, čakám. Čakám tu na teba. Čakám tu na teba, baby. Nech som. Ale tak akože nájsť to. To je super, man. Preto sa volám a na YouTube Night Team, tu znáte to. Videj, Nick má Night Team. No, áno, to treba. Tu je ďalšia jaskyňa. Ja viem, to je strašne veľa jaskyn v tomto biome. Biome. Ježiš, Aha, to je tamtá. ja sa neviem. Bože, Katka, Klary. Ja ti... Ale nie, to má za to, že si to vylela to prosto. Ja? Mm. Prečo ja? Ja mu jednu asi strelím. Kde to je? Kde máš to druhé? No, nad tým. Choď hore. Jak? Nechápem, jak môžeš na tom. Dobre. Počkej sa na ženu, lebo ja mám fakt... Ja... O, zombík. Ježišmarja, všade, kde je, tak tam sú monstra. Lebo hráme na normál. Jasne. Nevyborí, parchom. Dal som si to meso. Poď, tu je takto dole jaskyňa. Ježišmarja. Ježiš, to koľko tu je jaskyn? Wow. Dobre. Iron! Spider! Zavidím ho. Čiže po mne. Ja ho zabijem. Mám. Vyťaž... Neviem. Mám iron. Ďalší. Vyťažíš ten hore? Vyťažím tento. No ten, čo je hore. Na začiatku tej jasky. No, tam boli len 3. No, Aj otvor. tu je ešte jeden. Tu boli len 2. Ide za mnou, aby som sa zase nestretil. Nie, lebo som presnovala tú druhú časť, tam nič nebolo. Potom môžeme vyťažiť to uhlie. Tu je. Na čo pôjdeš vyťažovať uhlie, veď ja mám pol stáku. Aj ty? Ja mám 40. Ja som išiel do tej druhej. Vyťaž to. Tam je koniec? Nie. Tak nech jeden z nás ide do tej jednej chodby. Nie, ale tak vieš, že náhodou nezal spania, zabije sa, alebo niečo také. Proste držme spolu, lebo takto je to lepšie. Pozri, ja už vyťažím iron, ty vyťažíš iron a môžeme ísť ďalej. Dúfam, že nájdeme diamanty. Ja mám dosť na diamanty. Koniec? Áno, koniec. Idem ďalej. Ja mám plné HP. Aj ty? Počkaj, ty máš plné? Niečo tu buchlo. Toto bolo u nás doma. Lebo ako silvestrovská party, hostia, No, už jasne, tu robia jasne. hovadiny. Vidíš, to by sme mohli v kreatíve. A škoda, že to nie je škoda. Na počítači je, to by sme mohli tak v kreatíve. Šťastie. Alkohol. Počkaj, tu sú jaskyne. Nad tým. To má jaskyňa? Ja som slúpil. Vieš? Petujem. Počkaj, ale toto nie je jaskyňa. Je to jaskyne. Nie. Toto bočné nie. Čo bolo? Šparkulovať? Mám už len 6 torčiek. Ja 12. Ježiš, ja som chcel ťažiť torčkou. Bože môj. Máš drevo? No, 20. Prečo? Ja mám
7 neopracované. Mám 20, akože, dobre. Ja by som zobral akože ten stánk aspoň. Takže ja chcem to, len je to strašne nutí. Tak ja idem von. Počkaj, nie za tebou. Počkaj, keď nájdem východ. Počkaj, teď jo. Ja už mám 3 hungerberry. Chceš meso? Nemám. Ja Ja sa ja mám aj zahnité, aj kráve. Aj Dva sme išli, ty. Tam musíš ísť. Doľava, alebo kde to bolo. Smiešame tam tej ľudí. Počkaj teraz, tuto. No, ne. To ideme. Kadiaľ. No druhou. Tady to. Sedel sme pred chvíľou. Ale houby, ja už som tam. Ja už to vidím. No, som pri východe. Ja ešte nie. Dobre, keď pôjde zase nosom, tak skončím. Je ďalšia jaskyňa. Ja viem, že som ti to hovorila. Ešte není jaskyňa. Nevadí. Ó. To je pekné. Ďalšia jaskyňa. Nie, to je v tej, čo sme boli. To sa mám... Nie, poď. Nie, je to ona. Poď. Kde si? Ó, to je pekný výhľad. Kde si? Ty si išiel hore? Nie, tam, jak si vyšiel na tú pláň. Áno. No. A tam je taký, som urobila taký, tuto. Ježišmarja. Wow, to je nádhera. Ježišmarja, to sa porádi. Vidie, kúkaj, tam je more. Wow. Počkaj, super. Tam máme spálne pri mori. No, Ak tam je veľa piesku, tak to nie. nie. Ja vidím len kúsok akože medzi dvoma horami. Poď. Toto by bol pekný barák. Za tými horami. Ale tak akože lepšie mať. Vieš, lebo to môžeš mať dom niekde inde pri spálne a potom zase urobíš len k spálne nejakú... Ja si väčšinou robím v rôznych svetoch spálnu cestu No, s točkami. ja skôr akože... Poď na Točka. mnou. Počkaj. Už to poďme, skončíme na tejto skale. Tu máme niekde spálne. Akože tu by som postavil fakt dom. Fakt, ako... Dobre, vraciam sa, len som vyťažila iron. Takže mám sa vrátiť, už je západ slnka, že? No poď sa na tú skalu. Mršneš. No, ja som dole. Tak poď hore. Tam sú schody. Kde? Nie, že schody, ale tak. Poď ty sem dole, tam jaký je tá medzera, to Ale je úplne super výhľad. Poď, tu toto ukončíme. Ja by som chcela vedieť, že kde máme spálnu. Poď. Tu máme spálnu niekde, tam vpravo. Hej, tam je spálna. Spraviť z cobblestone, takú ohavu. Neveď, pozri. Ja som myslel. Kde? Tuto hore poď. Úplne najvyššie, no. Pozri, tam máme spálnu. A tu je bol fakt dobrý barák. Buď, teraz mi musíš poradiť. Ale podľa mňa tam máme spálnu. Tam máme spolu. Že tam. Dobre, tak to tu Takže ukončujeme to tu a uvidíme sa u ďalšieho videa. Bude to Let's Play 2. Takže čau. Čau. Debil. Pardon. Takže čau. Čau.